Čaute a vítajte pri sledovaní záverečnej časti. Dnes je náš 5. deň na motorkách a pred sebou máme posledných 100 km. Po obede ich totiž vraciame a tak si tieto záverečné kilometre poďme poriadne vychutnať. Ešte posledný krát som sa chcel kúpať v mori, ale pláž bola neupravená a špinavá. Tak sme sa dohodli, že v Palerme nájdeme lepšie miesto a zastavíme sa radšej tam. Tak som sa vžil do role domáceho, že som jazdil ako pravý Sicílčan. Dokonca tak moc, že som to strihol po ľavej strane rovno proti auta. Cez kľukaté mestské serpentíny sme nakoniec úspešne prišli až do Palerma. A tam sa už jazdí fakt divoko, doslova ako na pretekoch Formuly 1. Veľká cena Palerma sa začína. Peter tu čaká, sekundy plynú. Monštrum pred ním sa konečne rozbieha. I hneď to tam posiela zľava. Žiadne váhanie, jedno auto, druhé auto, dokonca aj ďalší kamión. Ale čo to vidím? V protismere sa vynára motorkár. Čo ten tam robí, preboha? Peter nepoľavuje, ide ako zmyslov zbavený. A teraz pozor na Mateja. Matej sa tam len tak zaraďuje pred rozbehnutý kamión. Toto sú milimetre, dámy a páni, absolútne šialenstvo na traťových limitoch. Situácia sa na okamih ukľudňuje. Môžeme si na sekundu vydýchnuť. Ale kdeže? Pred Petra sa opäť drzo strčí ďalší kamión. To už snáď ani nie je možné. Čo sa stalo? Prečo nezrýchľuje? Dúfam, že nemá technický problém. No tak teraz, všetko je v poriadku. Takto sa to robí do psej matere. Žiadne taktizovanie, žiadne čakanie. Ako náhle sa otvorí okno, treba pridať plyn a nechať ich v práchu. Sledujte Mateja! Sledujte Mateja! Stále sa drží na dosah jednej jedinej sekundy. Jazdí extrémne rozvážne. Toto je starý lišiak, páni moji. Ale pozor, toto nie je možné. Artemio sa z ničoho nič objavila, nekompromisne predbieha Petra. Premávka z husla na prasknutie. Teraz treba riskovať všetko, plný vabank. Pane Bože, doslova milimetre ho delili od zrážky s autom. Toto je absolútne neskutočná jazda, na ktorú sa nezabúda. Toto nikto nečakal. Matej sa približuje, nebezpečne sa približuje, doslova mu dýcha na chrbát. Ale Peter ostáva chladnokrvný a má to pevne pod kontrolou. Už len pár metrov, priatelia. Pred nimi sa rysuje kruhový objazd. Samotný cieľ tejto neskutočnej drámy. Je koniec, priatelia. Spoločne pretínajú cieľovú čiaru. Dámy a páni, toto bolo absolútne šialenstvo. Tlak trhal rekordy. Kde mám stoličku? Okamžite si musím sadnúť, toto moje srdce nestíha. Keďže sme obidvaja fanúšikovia Formuly 1, táto jazda si priam pýtala poriadny športový komentár. Prešli sme celé Palermo a za mestom sme vyhliadli veľmi peknú pláž. Kým sa Matej kúpe v mori, tak ja tu musím strážiť motorky. Tak sa nachádzame v Palerme na najkrajšej pláži. Teplota vody krásnych 26 stupňov. No niečo dodať. Proste krása.
Pred odovzdaním sme motorky museli ešte kompletne umyť. Po tých všetkých cestách, necestách, kade sme s nimi behali, vyzerali fakt strašne. Koniec. Táto ulica nám je už dobre známa. Presne tadeto sme išli pred 5 dňami pre motorky a teraz ich ideme na to isté miesto odovzdať. Váš cieľ sa nachádza vpravo. 5 dní na sicílskych cestách ubehlo neskutočne rýchlo, no zanechalo to v nás stopu na celý život. Sicília nás prekvapila svojim chaosom, no úplne si nás získala svojou divokou krásou. Tento trip sa síce končí, no tie najlepšie príbehy nám zostanú už navždy. Bola to skrátka parádna jazda, ktorú by sme si kedykoľvek zopakovali znova. Vincenzo už bol v bráne, už poznal zvuk svojich motorov. Pozeral, že spravili sme to. No paráda. Koľko sme spravili? Vidíš, no to som si chcel aj ja. No, vyše 1000 kilometrov. Škoda, ja som to neodfotil na začiatku. Ja mám všetko zapísané. Hej. No. Po odovzdaní motoriek sme si našli ubytovanie v centre v takejto bytovke. Vo dvore bolo pri každom vchode plno čerpadiel na kanalizáciu a potrubia na splašky ťahali priamo po fasáde. Nebolo to ani estetické a navyše tie čerpadlá robili hluk. Našťastie sme nemali okno do dvora, ale do tichej ulice. Podvečer sme sa vybrali do mesta. Najprv do menej známych a odľahlých uličiek a potom sme zamierili na miestne trhovisko. Hovorím, že ráno treba sem dojsť. Ty. Guarda, ma solo da Badero. Cestou nás zaujal tento miestny pneuservis. Zamestnanci sa tam totiž farebne dokonale prispôsobili svojmu tovaru. Zvyšok dňa sme už strávili v centre a pozreli sme si tie najznámejšie miesta v Palerme. Sotto il cielo di Palermo la sera parla piano, le luci toccano i muri e il mare sembra vicino, cammino senza parole tra voci che si confondono.
Hlad sa už ozýval a tak sme chceli ochutnať niečo typické sicílske. Toto je pravá sicílska špecialita. Jak sa to volá? Kebab. Super. Ako dezert sme si dali pravú taliansku zmrzlinu a popri tom sme očami hltali tie krásne vystavené koláčiky. Chceli sme si dať iba 2 deci vína a toto nám doniesli. Talianská pohostinnosť. Pri odchode z hotela sme sa nevedeli vynadívať na tunajšie riešenie odtokov. Paráda toto. No dobre, ideme na stanicu a necháme tam veci a pôjdeme ešte do mesta. Hneď ráno sme sa vybrali autobusom na najznámejší vrch nad Palermom, Monte Pellegrino. Cesta trvala pol hodiny a počas jazdy sa nám otvárali krásne výhľady na mesto. Na samotnom vrchole sa nachádza vyše 400-ročný kostol. Okolo obeda sme sa vrátili naspäť do mesta a zamierili rovno na trhovisko. Vychutnajte si túto jedinečnú atmosféru a pestrú ponuku miestnych špecialít. Czego? No však ale... Tu sme boli včera. Áno. Ja to vravím, že včera, keď sme išli, o mnoho menej všetkého, teraz je to jak... Fino ai 4 canti, i bambini ridono, gli adulti tornano infatti, abballano tra le voci del... Keď sme uvideli túto ikonickú trojkolku Piaggio Calesino, okamžite nám napadlo, že sa na nej musíme odviesť. Do Šalkovej by som potreboval ísť. Cez Podbrezovú sa ide do Šalkovej.
Po prechádzke po meste nastal čas na obed. Ja som neodolal morským špecialitám a Peťo stavil na osvedčenú klasiku a dal si vynikajúce cestoviny. Po obede nemohol chýbať ani tradičný dezert. Zamierili sme do jedného z najbizarnejších miest Palerme. Tieto kapucínske katakomby vznikli pred viac ako 400 rokmi a ukrývajú približne 8000 tiel a múmií bývalých obyvateľov mesta. Zosnulí tu nie sú v rakvách, ale sú priamo vystavení pozdĺž podzemných chodieb v pôvodných šatách a rozdelení podľa svojho spoločenského postavenia či povolania. V katakombách je zákaz filmovania. Kameru som mal síce schovanú, no aj tak ma nakoniec pristiehli. Všimnite si Mateja, s akým pokojným výrazom sa tvári, že on s tým nemá nič spoločné. Podvečer sme sa presunuli vlakom na letisko. Do odletu sme mali 3 hodiny čas a tak sme ho využili na roztriedenie a poprehadzovanie vecí, aby batožina nevážila viacej ako 10 kg. Odlet sme mali o 9:45 a lietadlo vzlietlo na minútu presne. Hneď po štarte sa nám z okna naskytol nádherný výhľad na nočné Palermo a o niečo neskôr sme z výšky 10 000 metrov sledovali žiariaci Neapol. Celý tento výlet sme úspešne uzavreli presne o polnoci, kedy sme šťastne pristáli v Bratislave. Ráno balím sny do brašní, benzín vonia ako plán. Mapa v hlave, vietor v dlani, dnes nás čaká ďalší raj. Motor vrčí ako srdce, keď sa rozbieha ten deň. Sicília nás volá meno, nechám všetko, idem len. V úzkých uličkách sa zvuk motora ozýva. Sicília nám svoje tajomstvá odkrýva. Ruiny starých múrov, čo si pamätajú čas. Pri nich cítim ticho dávnych dní ukryté v nás. Pod nami krajina, čo dýcha ticho, aj hnev Etna sa dvíha. Zeme sa mení, jej spev láva v spomienkach, vietor nesie horúci dym. A my tam stojíme malí, ale žijeme tým. Ten výhľad na svet, čo pod nami leží, v tej chvíli čas o čosi pomalšie beží. Vietor, čo do tváre bije, v tejto jazde srdce najsilnejšie bije. Na motorkách letíme, Sicília v žiare tel. Cesta sa klukatí pod nami, jak nekonečný cieľ. Cez potok kráčam, nohy celé od blata, topánky ťažké od bahna. Ale Peter, tvoje meno znie v každom nádychu ciest. Pietro, táto jazda mi slobodu vlieva.
Podám pomocnú ruku, keď niekto nevie vyskočiť, nakrmím túlavého psa. Nech nemusí hladný žiť. Tancujeme pri východe slnka, keď deň sa rodí zas. Tancujeme bez slov, len rytmus vedie nás. Vo vysokej tráve sa brodíme k skálam, hore vietor nám rozpráva príbehy, v každom tóne, v horskom divokom potoku chladí sa náš smiech. Príroda tu kričí ticho, že svet je stále liek. Motorky umyjeme od prachu ciest, ako spomienky, čo nechávame niekde viesť. Ovečky v strede cesty, smiechom brzdím svoj let. Život sa spomalí a zas môžem ďalej letieť. Pri ceste kráva a bík stoja ticho, držia horský svet. Len zvonce v ďalke znejú, keď sa pohne späť. V Palerme na trhu chute, vone, chaos dní, mäso, ovocie, ryby a život, čo sa nikdy nezastaví. Mačka medzi stánkami sa túla, pozerá na ľudí, ten ruch ju stále núka. Ochutnali sme pizzu, čo sa v rukách rozteká, a cestoviny, čo chuť talianska ukrýva. V starom kostole stojím sám, len svetlo a ticho v ňom. Kamenné steny dýchajú starým príbehom. Sopka etna z ďalky stále pripomína svoj hlas, že aj zem má srdce a bije rovnako v nás. Serpentíny kreslia rytmus hore, dole, nádych, pád. Každá zákruta nás skúša, ale chceme to hrať. Na motorkách letíme, Sicília v žáre tel. Cesta sa klukatí pod nami, jak nekonečný cieľ. More volá, utekám dom, zadzujem tričko. Žijem chvíľu a teraz vietor, slnko, nebíčko. Ale Matej, kričím do vetra, nech nesie môj hlas. Mateo! Táto cesta patrí len nám zas. Diaľnica nás vystrelí, jak šíp do dialog dní. Rýchlo skričí do ticha, že sme stále živí. Kamera berie každý moment, čo sa vrátiť nedá späť. Ale v nás to ostane, navždy ten pocit lietať svet. A keď padne noc na cestu, ubytovanie nás víta v tichu tmy. Ráno stojím na balkóne a pozdravím všetkých. Dobré ráno, čuráci!